1250 bohatých rodín až 70% nedokázalo úspešne presunúť majetok z jednej generácie na druhú. Približne 60% majetných rodín vyčerpá majetok v priebehu druhej generácie a v priebehu tretej generácie sa vyčerpá 9 z 10 rodinných majetkov. Dôvodov týchto štatistík je viacero. Nedostatok kontroly nad majetkom, vysoké náklady na jeho správu, nárast počtu členov rodiny, chybné investičné rozhodnutia a taktiež inflácia a dane. Ešte väčším problémom, ako sú ekonomické straty na majetku, je narušenie rodinných vzťahov, hádky a nezhody pri delení majetku. V dnešnom vydaní Relácie investujeme poradíme, ako zvládnuť medzigeneračnú výmenu v rámci podniku. Vitajte pri jej sledovaní. Rodinné firmy na Slovensku tvoria asi 70% podiel slovenského biznisu. Veľké percento podnikateľov začínajúcich v 90. rokoch, ktorí už dovršili dôchodkový vek, plánuje s biznisom skončiť a v lepšom prípade ho chcú prenechať potomkom. Tu však môže vzniknúť problém. Na jednej strane mnohí potenciálni pokračovatelia nejavia o rodinnú firmu záujem. Na strane druhej proces prenesenia kompetencií a odovzdania vedenia je veľmi náročný. Viac si o téme povieme s Andreom Rajčánym, portfólio manažérom a Petrom Jakubičkom, generálnym riaditeľom Across Private Investments. Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Hneď začneme v úvode a povedzme si o slovenskej situácii a trošku si ju aj približme so zahraničím. Ako sú rodinné firmy pripravené na to odovzdanie? V zásade dnes čelia rodinné firmy obrovským problémom pri prechode majetku na druhú generáciu. Je to spôsobené najmä tým, že vznikla vlastne za posledných 30 rokov prvá generácia, ktorá vytvorila majetok a nestihli pripraviť nástupníctvo pre druhú generáciu, čo je obrovský rozdiel oproti napríklad západným ekonomikám, kde to nástupníctvo bolo budované po generácie a sú rodinné podniky, ktoré idú cez niekoľko generácií a dokázali to nástupníctvo posúvať z jednej generácie na druhú. A v zásade dostali sme sa do bodu, kedy dnes na Slovensku čelíme práve tomu prechodu na tú prvú, ďalšiu generáciu. Toto napríklad, kedy si riešili aj veľké šlachtické rody, poznáme Romanovcov, hej, veľký ruský rod, najbohatšia rodina historicky, ktorá v zásade tiež čelila takému nástupníctvu a pozerali sa na správu majetku multigeneračne. Čiže dívali sa na to cez nie optiku desiatok rokov, ale cez optiku stoviek rokov. Hej, a samozrejme ten prístup k správe majetku v takom dlhodobom horizonte je v zásade úplne odlišný od toho krátkodobého. A keď si povieme v praxi, v súčasnosti teda, aké sú možnosti toho prechodu z generácie na generáciu? Je niekoľko možností, ako sa voči takémuto prechodu majetku postaviť. Samozrejme, taký ten klasický, ktorý poznáme, je dedenie, čo je tá najhoršia voľba, je to daňovo neoptimálne, je to v zásade rozdelenie toho majetku, tým pádom oveľa menšie možnosti na jeho zveľaďovanie do budúcnosti a samozrejme strata kontroly tých zakladateľov bohatších rodín nad tým majetkom samotným a samozrejme je tam viacero aspektov, ako napríklad nejaký odkaz tej rodiny do budúcnosti, ktorý sa nedá takýmto spôsobom podchytiť. Poďme sa pozrieť na zhodnocovanie majetku, pretože to je veľmi dôležitá téma. A keď sme avizovali túto tému v našom vysielaní, tak veľmi veľa divákov sa na to pýtalo, ako zhodnocovať takýto majetok. Zhodnocovať majetok môžeme rôznym spôsobom. He? Čiže ten klasický spôsob, keď som sám tvorca tohto majetku, čiže také tá jednogeneračný spôsob, je, že si vytvorím nejakú vlastnú stratégiu, kedy viem, že mám nejaký investičný horizont 10-15 rokov a tomu prispôsobím vlastne celé to moje portfólio. Viem, koľko môžem investovať do akcií, koľko do dlhopisov, koľko každý rok spotrebujem. A mám takú predstavu, že kedy to portfólio chcem rozpustiť, či už naraz, alebo toto portfólio chcem, aby malo nejakú výplatnú fázu, nejakú rentu. Keď už mám rodinu, keď je to nejaký multigeneračný prístup, tak tam sa už zamýšľam trošku inak. Musíme asi akceptovať to, že už tu ten človek nie je sám. Čiže môže mať ten investičný horizont nie 10-15 rokov, ale 30-40 rokov. A v takom horizonte už sa na to pristupuje trošku inak. Trochu sa pozeráme možno viac na udržateľnosť toho majetku.
Chceme ho teda aj zhodnocovať, chceme aj z neho niečo potom mať. Čiže už v tomto prípade akcentujeme to, čo títo jednotliví členovia rodiny by chceli, ako by chceli napríklad vyplácať. A samozrejme, už tu by som vedel aj nejakú rodinnú víziu zakomponovať. Čiže aký odkaz by chcela táto rodina dať? Či už potom investovať do nejakých projektov, alebo investovať to do štandardných nástrojov na finančnom trhu. Existuje množstvo spôsobov, ako na to, ale musí byť na začiatku dohoda, musí byť nejaká vízia, ktorú buď teda dáva ten tvorca sám, alebo v spolupráci, čo je teda optimálne, s ostatnými potomkami. Mňa zaujala taká informácia z vašej analýzy, že ak rodinný investičný majetok nezostáva kontinuálne zainvestovaný, tak v dlhodobom horizonte priniesie len 20% z hodnoty majetku proti multigeneračnému portfóliu. Poďme si to vysvetliť. Máme pripravený aj graf, kde si to vlastne ukážeme, že čo to znamená v praxi. V praxi to znamená to, že pozerám sa na investovanie v nejakom investičnom horizonte. Čiže pokiaľ my sa pozeráme na tých 10-15 rokov, tak sa potom predpokladá, ako pri jednogeneračnom rozdelení, že príde k nejakej výplate. Že tie prostriedky budú zdedené a už ďalej pracovať nebudú. Ale pokiaľ my ale vynecháme fázu, kedy sa s tými prostriedkami nakladať nebude, prídeme o množstvo investičných príležitostí. To je vlastne taká tá rovná čiara. Pokiaľ by sme boli zainvestovaní, tak stále prostriedky pracujú, stále sú na trhu a využívame popri samozrejme takých menej dobrých dňoch, hlavne tie dobré dni. Hovorí sa, že pokiaľ človek vynechá za 20 rokov 10 najlepších obchodných dní, tak môže prísť až o polovicu toho výnosu. Keď sa to prihodí s 20 dňami, kedy sú tie trhy najlepšie a ten klient tam nie je, ten investor, tak môže prísť o 90% toho výnosu. No a pokiaľ vynechá 30-40 dní toho najlepšieho výnosu, tak je dokonca v mínuse. Čiže keď máme kontinuálne zainvestované a počas dlhého obdobia, 30-40 rokov, tak v tomto prípade absorbujeme všetky dobré dni. Samozrejme aj zlé, ale keď si zoberieme, je viac dobrých dní ako zlých. Čiže pokiaľ ten klient, investor, rodina zainvestuje jednorazovo, tieto prostriedky nevyberie, je stále aktívny na trhu, tak ten potenciál sa zvyšuje rapidne, to v desiatkách percent. K tým investičným stratégiám sa ešte dostaneme. Mňa zaujíma tá súčasná situácia, ktorá nastala na trhu, ktorá zasiahla všetkých, nie len teda rodinné podniky. Je to vojna na Ukrajine, ktorá výrazným spôsobom ovplyvnila našu ekonomiku. Ako sa k tomuto vlastne postavili rodinné podniky, respektíve ako ich to ovplyvňuje? Je tam niekoľko faktorov, ktoré ovplyvňujú nakladanie s majetkom takých bohatších rodín. V zásade ten najproblematickejší je ten, že rodiny často nakladajú so svojím majetkom, robia neuvážené rozhodnutia a častokrát sa dostávajú do pozície, že zachraňujú svoje podniky tým, že vyberajú vlastne zo svojich investícií peniaze a vkladajú ich do podnikov na ich záchranu. Hej. Do toho samozrejme obrovská inflácia, ktorá bude mať pokračujúci trend aj budúci rok. A s tým spojené samozrejme požieranie peňazí, ktoré držia na firemných účtoch. Dá sa aj povedať, že čo nás naučila kríza, respektíve tie krízy, ktoré sme tu mali, a predpokladám, že prídu aj ďalšie? Myslím si, že veľké flexibilite. V zásade toto je asi taký najväčší odkaz tých posledných kríz, že všetci sa musíme nejakým spôsobom prispôsobiť. A robia to aj samozrejme bohatí, rovnako ako všetci ostatní. A v zásade tá flexibilita ľudská spôsobuje to, že sa pozeráme dopredu už s nejakou víziou toho, čo sme zažili v minulosti. Hej. Čiže dnes tiež vieme určovať lepšie stratégie, vieme si ich nastaviť na dlhšie horizonty. Keď sa rozprávame v tejto relácii, investujeme o investovaní, tak za každým hovoríme o diverzifikácii portfólia, aby sme nedávali úplne v jednoduchosti všetko do jedného košíka. To vlastne platí aj pri rodinných firmách, predpokladám. Ako je toto rozloženie v rámci aktív, respektíve tej diverzifikácie pri rodinných firmách? Diverzifikácia je základ. My ako portfólio manažeri na to kladieme ten hlavný dôraz. Čiže diverzifikovať. Pri rodinných firmách platí, že by to portfólio malo byť zložené v zásade z dvoch takých veľkých zložiek. Prvá sú tie tradičné,
triedy, ako sú akcie, dlhopisy, hotovosť, čo pozná teda väčšina z nás. No, tieto by mali tvoriť takú väčšinu toho portfólia. Keď to portfólio má nejakú víziu, tak vie, koľko z tohto portfólia by malo teda byť určených na nejakú takú tú výplatnú fázu alebo niečo, čo chceme spotrebovať. A na toto práve môže slúžiť tá tradičná časť, čiže formou dividendy sa dostaneme k peniazom. Vieme sa tam dostať prostredníctvom kupónov, ktoré sú vyplácané z dlhopisov. No a potom máme nejakú takú tú hotovostnú časť, ktorá nám slúži na nejaké normálne využitie v rámci života, prípadne nejaké doinvestovanie. A toto by malo tvoriť zhruba nejakých 60% našich aktív. Toto by malo platiť aj pre rodinné firmy. Ten zbytok, tých 40%, to je takéto alternatívne portfólio. A to alternatívne portfólio, možno sa zdá to trochu taký pojem, že nie každý ho má, ale myslím si, že 99% majetných rodín má alternatívne portfólio, a to sú predovšetkým nehnuteľnosti. Čiže v týchto nehnuteľnostiach by malo byť zhruba tých 15% tohto majetku. A ďalej je dobré, keď majú rodiny aj podiel na nejakých nových projektoch. Čiže niečo ako nejaké privátne emisie alebo nejakú formu nejakého investovania do niečoho, čo by potom v budúcnosti mohlo priniesť nejaké ďalšie efekty. No a potom je to tá zvyšná časť, ktorá môže byť vo forme nejakých fondov, hedge fondov, alebo môže to byť nejaké komoditné časti, či už teda v fyzickej podobe, alebo mohli by to byť aj nejaké časti, ktoré sú, dajme tomu, obchodované na burzách. Hej. Mám na mysli ETF, trebárs na zlato, striebro, alebo nejaké komodity, ktoré hlavne teda v súčasnosti zažívajú opätovný boom. Čiže to rozloženie je nejakých 20% dlhopisy, 30% akcie, 10% hotovosť a ako som spomínal, 20% možno také tie nové projekty. Zvyšok sú tie hedžové a reality, samozrejme. A v tých realitách, to ste spomenuli, že 15% v nehnuteľnostiach, mm-hmm, približne. A na to nadviažem, pretože Slováci sú veľmi konzervatívni, mm-hmm, či už sú to rodinné podniky, podnikatelia alebo bežní Slováci a nechcú iným spôsobom investovať. 90% ľudí vlastní nejakú nehnuteľnosť. Mm-hmm. A je toto ako keby ten základ tiež, že ak sa to stretávate s tým z praxe, že potom najviac sa siahajú v rámci tých svojich aktív, respektíve rozloženie portfólia, že tie nehnuteľnosti sú pre nich taká stabilita? To je absolútna pravda. Slovenský investor má v tomto také špecifikum, že má rád byt a hotovosť. Hej. Čiže má vlastne v týchto častiach najviac zainvestované. To, čo som hovoril, to je taký ten ideál, vyskúšaný za x rokov. Tenhle teda u nás, ale vlastne v zahraničí. No a tá nehnuteľnosť, je to pravda, že je tam vlastne toľko to nainvestované. Treba povedať, že nie je nevyhnutné mať všetko v nejakom fyzickom byte alebo v nejakej fyzickej nehnuteľnosti. Existuje iné spôsoby, ako investovať do nehnuteľnosti, bez toho, že by som sa potom musel starať o nejakého nájomníka alebo že by som musel investovať do nejakej obnovy nejakého bytového fondu. Nedá sa investovať trebárs cez fondy. Či už teda do nehnuteľností nejakých bytových, ale sú ako rezidenčných, ale sú aj nehnuteľnosti, ktoré sú určené pre kancelárie alebo pre nejaké infraštruktúrálne projekty a podobne, ktoré by mali tiež tvoriť časť toho portfólia, lebo nehnuteľnosti sú rôzne a treba diverzifikovať aj túto časť. Ne? Čiže nielen to bývanie, ale aj ostatné. Ako ste spomínali, tie realitné fondy tiež zažívajú celkom boom. Vyše 2 miliard Slováci majú zainvestovaných v realitných fondoch. Je to taká časť toho portfólia, že toto považujeme za také konzervatívne, čiže realitné fondy naozaj sú celkom obľúbené u Slovákov. Ešte sa vrátim k tejto téme, respektíve keď sme ju avizovali a vy ste to v analýze tiež spomínali a ľudia sa na to takisto pýtali, a to je založenie rodinného holdingu v tomto prípade. Poďme si vysvetliť, čo to znamená, čo to všetko obnáša v praxi. Jasné. Čo tam najdôležitejšie je si v podstate určiť,
či tá rodina chce majetok vlastniť, alebo ho chce ovládať. To je zásadný rozdiel pri tvorbe rodinného holdingu. Máme také tri hlavné typy aktív, ktoré treba nejakým spôsobom zachytiť do toho rodinného holdingu. To je v zásade podnikanie, hej, sú to podniky tej rodiny, je to ich finančný majetok a zároveň sú to nehnuteľnosti ako taký samostatná trieda aktív. Tieto tri triedy aktív potom spadajú do rodinného holdingu, ktorý má nejaký vlastný štatút, kde sú popísané podmienky toho, ako sa majetok postupne uvoľňuje naprieč generáciami, aké výdobytky toho majetku tá rodina má požívať v čase, akú kontrolu nad tým má ten zakladateľ toho rodinného majetku a aké právomoci má správca. Správca v podstate spravuje ten majetok v prospech rodiny a zároveň zodpovedá tej rodinnej rade, ktorá sa vytvorí pri celom tom rodinnom holdingu. Používa sa na to väčšinou trustová štruktúra, čiže nejaké po slovensky zverejnecké fondy, ktoré sa dajú založiť na Slovensku, v Čechách, v Holandsku sú rôzne jurisdikcie, ktoré majú ideálne podmienky pre tento účel a tam v podstate sa dá krásne vytvoriť takýto rodinný holding pre majetné rodiny. Je to už od nejakých pár miliónov eur, kedy to dáva zmysel a je to efektívne riešenie takéto správy rodinného majetku. Aké sú výhody? Je to konsolidácia toho majetku, nejaká samozrejme zabezpečenie budúcich výnosov pre tú rodinu, diverzifikácia bohatstva. Je tam niekoľko aspektov, ktoré pri takéto dlhodobej správe majetku dávajú možnosti tým rodinám investovať aj do takých netradičnejších typov aktív od private equity cez nejaké rizikové investície, ktoré majú spravidla dlhodobejší horizont pre investície. Zároveň samozrejme je tam niekoľko ďalších možností, ako určiť postupné uvoľňovanie majetku a zároveň, čo je podľa mňa taký akože zásadný bod pri tvorbe rodinného holdingu, je aj určenie, koľko tá rodina môže z toho majetku míňať postupne. Väčšina rodín samozrejme toto nerozmýšľa dopredu a preto sa stáva, že ten majetok sa v druhej, tretej generácii absolútne rozpustí. Tak ako sme to aj v úvode avizovali, akým spôsobom vlastne mizne ten majetok. Na záver ale si, pani, zhodnoťme teda tú situáciu, respektíve dajme nejaké odporúčania v rámci tých rodinných firiem, respektíve rodinného podnikania, čomu sa vyvarovať, respektíve na čo si treba dávať pozor. Ja si myslím, že základná otázka pre každú rodinu je, že či ten podnik, hej, ktorý sa vytvoril v tej prvej generácii, či ho chcú nechať riadiť rodine, alebo chcú nejakého strategického investora, ktorý do toho vstúpi, dodá profesionálny management a tá rodina naozaj len čerpá výdobytky toho majetku pre ďalšie generácie, alebo nie, hej, a ostane ten majetok v rodine, čo môže spôsobiť to, že v podstate v druhej, tretej generácii ten majetok už nebude existovať. Takže toto je taká základná otázka a potom samozrejme určiť si priority pre druhú, tretiu generáciu, či chcú ten majetok ďalej zveľaďovať, či ho chcú využívať pre akékoľvek nejaké účely správy toho majetku, alebo chcú samozrejme len požívať nejaký štandard ďalej. A ako sme spomínali, tiež veľmi teda dôležitá vec, ktorú si ešte zhrnúme na záver, je to investovanie, respektíve to nakladanie s majetkom. Možno také, pán Rajčany, vaše rady pre tých podnikateľov a pre tie rodinné podniky. Ja sa budem opakovať, ale tá diverzifikácia tuto zaberá. Hej, nemať všetky vajíčka v jednom košíku, mať rozložené svoje portfólio podnikania je vlastne kľúčom, aj keď sa niečo prihodí, nebude aj niečo také, ako sme zažili za posledných pár týždňov. Čiže toto je prvé. Potom mať niekoho, na koho sa vieme obrátiť. Nejakého kvalitného správcu, nejakého obchodníka, ktorý nám vie poradiť, čo v danej situácii urobiť. Je dobré, aby sme sa vedeli obrátiť na niekoho, kto nás možno trošku schladí, keď máme tie očakávania príliš vysoké. Je možno dobré, aby nás niekto ukludnil, keď trhy padajú. A zároveň nám potom povedal, čo v takých situáciách robiť. Lebo aj keď trhy padajú, to znamená, že my vieme potom nakupovať v zľavách. Nerobí to iba rodinný holding, robia to investori, robia to vlastne tí najskúsenejší investori, ktorí sú v investičnom svete. Čiže zachovať chladnú hlavu. No a potom byť pripravený na to, možno odstrániť to, čo je neefektívne,
Možno sa zbaviť niečoho opäť. Tá chladná hlava tam veľa pôsobí, lebo ten zakladateľ alebo tí priami účastníci nemajú až taký odstup, ako by im možno vedel povedať niekto, kto sa na to pozerá teda inými očami. To stále hovoríme v našej relácii, nepodliehať emóciám, a keď človek sa takto aj pri riadení veľkého majetku spolieha niekedy sám na seba aj v tomto riadení investícií, tak nie je to vždy dobré, lebo presne podľahneme tým emóciám. A práve tí odborníci sú takí, ktorí nepodliehajú emóciám. V tejto chvíli vám, páni, ďakujem za informácie. Pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Mojimi dnešnými hostiami boli portfólio manažér Andrej Rajčány a Peter Jakubička, generálny riaditeľ Ecros Private Investments. Na záver sa ešte pristavme pri biznise na sociálnych sieťach. Mať či nemať sociálne médiá už v dnešnej dobe nie je otázka voľby. Ak chcete so svojím biznisom uspieť, musíte byť prítomní v online priestore. Každý biznis, malý či veľký, sociálne médiá potrebuje. Zvlášť v súčasnej dobe, keď ekonomické dôsledky pandémie donútili mnohé podniky urýchliť svoj presun do online sféry. Na Slovensku vyše 40% podnikateľov využíva sociálne siete na podporu svojho biznisu. Zhruba štvrtina firiem využíva len jeden typ médií, ako je napríklad Facebook, Instagram či LinkedIn. Podnikatelia najčastejšie využívajú sociálne siete na posilnenie značky a propagáciu svojich produktov. Mnohí sa snažia preraziť navonok smerom k zákazníkom, biznis partnerom a ostatným firmám a organizáciám. Je to však aj o komunikácii dovnútra firmy a o posilňovaní lojalnosti súčasných zamestnancov. Aktuálne mnohí uskutočňujú prostredníctvom sociálnych médií nábory do práce. Trend posilňovania sociálnych médií nadväzuje aj na väčšiu aktivitu Slovákov na internete. Na Slovensku stúpol vlani počet užívateľov medziročne až o 6% na vyše 90%. To už bola posledná informácia z dnešného vydania. Vidíme sa v premiére opäť v útorok podvečer. Dovtedy, dovidenia.